Aplikácia Euronoriem vo svojej verzii 5 môže logicky otvárať otázku, ako sa s touto misiou pobila Kawasaki so svojím zavedeným modelom Z900. My spoločne na túto otázku nájdeme odpoveď v dnešnom teste a do parády sme si zobrali rovno špeciálnu edíciu Kawasaki Z900 SE. Nutno už na úvod povedať, že Kawasaki sa s touto výzvou pobila s veľkou gráciou. Pokúsila sa aplikovať to, čo možno v porovnaní s konkurenciou tratila, a už takto na úvod môžem povedať, že misia bola veľmi úspešná. Čo sa zmenilo na Kawasaki pre rok 2025? Ostal zachovaný motor 948 kubických centimetrov, ktorý vo svojich útrobách zaznamenal iba malé zmeny. Tie znamenajú, že Kawasaki ešte viac posilnila svoj vycibrený štvorválec a dneska môžeme povedať, že dostal ešte o kúsok viac sily vo svojom strednom a nízkom spektre otáčok. Hodnoty výkonu ostali maličko menšie ako u toho predložilého modelu, ale stratili sme, či sa týka výkonu alebo newtonmetrov, vždycky o jednu jednotku. Dneska má Kawasaki 124 koní a 94 Nm. Aplikácia noviniek so sebou nesie aj 1 kg na váhe a dneska Kawasaki váži 213 kg. To sú veci, ktoré sa týkajú motorovej časti. Najväčšie inovácie však Kawasaki priniesla v elektronickej výbave. Od roku 2025 tu máme inovovaný TFT displej, ktorý si musíme povedať, že Kawasaki potrebovala ako sol. Ďalej tu máme elektronický plyn, ktorý pre Kawasaki otvára ďalšie možnosti v aplikácii palivových map. Máme tu 4 palivové mapy, palivovú mapu Sport, Road, Rain a potom nastavovateľnú mapu, ktorú môžete nastavovať podľa vlastných preferencií. Implementovaná bola aj 6-osá jednotka, ktorá dneska spolupracuje s ABS aj s trakčnou kontrolou. Za mňa ale úplne najväčšou zmenou, ktorou sa môže Kawasaki pyšniť, je aplikácia obojstranného rýchloradenia, ktoré je dneska v základe, či už tej klasickej verzii alebo verzii SE, ktorú máme dneska v teste. Pozmenené boli aj brzdy, kde v klasickej verzii máme radiálne uchytené brzdiče Nissin, vo verzii SE, ako stojí pred nami, máme brzdiče Brembo. Tie sú ovládané radiálnou pumpou Nissin. V zadnej časti nájdeme pruženie E-Lins, ktoré dáva svojmu majiteľovi širokú skálu nastavení v zadnej časti podvozku. V predku taktiež nájdeme určité možnosti nastavenia. Vidlica však v modeli SE je úplne zhodná s tou, ktorú poznáme v klasickom modeli, akorát je vyvedená do zlatej farby. Zmenený u Kawasaki bol aj vzhľad. Nájdeme zmeny hneď úplne v prednej časti, kde máme nový svetlomet s menšími čočkami, ako sme boli zvyknutí. A tento svetlomet nájdeme aj v nižších sériách Kawasaki, napríklad v modele Z500. Pozmenená bola časť nádrže, kde dneska máme trošku užšiu stavbu, trošku iné sedlo a celkovo tá motorka, môžeme povedať, že budí taký ľahší dojem. Vo verzii SE nájdeme zelený rám a veľmi pekné zelené kolesá. Keď už sme u tej užívateľskej prívetivosti a pridanej hodnote, ktorú môžete dostať v rámci Kawasaki Z900, tak musím určite spomenúť veľmi kvalitné vyvedenie ovládačov, či už na pravej alebo na ľavej strane, kde na tej ľavej strane ovládate či už prepínanie palivových map, alebo potom nejakú navigáciu menu. Po usadení sa do sedla môžeme povedať, že nájdeme tú starú známu príjemnú polohu sedenia v rámci tohto modelu. To, čo bolo predtým dobré, tak ostalo zachované, to znamená príjemne široké riaditka, dobrá poloha sedenia. Celkom tvrdšie sedlo, ktoré sa po dôhodinách, pravda, trochu presedí, ale pohodlné, dajme tomu, že je na pomery kategórie akurát. Skvelé sú i spätné zrkadlá, ktorým skutočne nie je ničo vytknúť. Motor Kawasaki Z900 sa nedá nazvať inak ako klenotom. Zdobí ho agilita v nízkych otáčkach, príkladná sila v stredných otáčkach a dračia sila v tých vysokých otáčkach. To všetko je podporené palivovými mapami, kde môžeme voliť medzi 4 palivovými mapami. Sport je ten najsportovejší režim a motorka v ňom nebudí strach, ale takú kontrolovanú silu. Potom tu máme režim Road, ktorý má vo svojej podstate
vyššie zásahy asistenčných systémov. No a režim Rain, ten môžeme použiť do nejakých znížených adhéznych podmienok alebo pre nejakého menej skúseného jazdca, pretože Kawasaki v ňom uberá približne 20% zo svojho vrcholového výkonu. Režim Rider, ten môžete radiť podľa svojich preferencií a tam už si môžete vypínať či už trakčnú kontrolu do úplného vypnutia alebo aj ďalšie nastavenia, ktoré vám motorku prispôsobia presne podľa vašich preferencií. To, čo v základnej výbave modelu SE nenájdete, je doplnková výfuková koncovka Akrapovič, za ktorú si musíte priplatiť približne 38 000. Určite musíme doplniť cenu, za ktorú si Kawasaki Z900 vo verzii SE môžete kúpiť v dealerstvách Kawasaki. Pokiaľ sa rozhodnete pre tú klasickú verziu, to znamená nie špeciálnu edíciu, tak za dodatkovú farbu si musíte pripraviť 240 000, pre úplne základný model potom 235 000. Vždycky musíme hovoriť minus 100 korún z tej základnej ceny.